Ani v novom roku si zatiaľ žiaci základných a stredných škôl nesadli do lavíc. Výnimkou sú materské školy, ktoré samozprávy mohli otvoriť pre rodičov pracujúci v kľúčových oblastiach. Keďže rozhodnutím ministra školstva od 11. januára sú školy a školské zariadenia uzatvorené a je prerušená školská prevádzka, zisťovali sme záujem rodičov o materskú školu, pokiaľ rodičia pracujú v kritickej infraštruktúre alebo nemôžu pracovať z domu na home office. Na základe záujmu sa mesto Partizánske rozhodlo vytvoriť jednu zbernú materskú školu. Stala sa ňou materská škola na malej okružnej. S tým, že sme si urobili prieskum, o koľko detí ide, na začiatku to bolo 98 detí, ktoré prejavili záujem cez svojich rodičov, že tá budú chodiť do materskej školy. Je ale pravdou, že pri nástupe v pondelok ich nebolo 98, ale 68. S deťmi prišli do dočasných priestorov aj učiteľky z jednotlivých materských škôl. Naša materská škola zabezpečuje pre tie deti, každá svoju triedu má, svoje pani učiteľky a deti sú nemiešané, vytvárajú iba jednu skupinu. Mesto záujem rodičov priebežne monitoruje. Ak by sa zvýšil, je pripravené spreváckovať aj druhú materskú školu. Samozpráva zároveň otvorila školský klub pre žiakov základných škôl v centre voľného času. Mesto Partizánske, podobne ako v prípade materských škôl, ponúklo zamestnancom kritické infraštruktúry aj možnosť, aby mohli umiestniť deti základných škôl. Využilo to 6 zamestnancov v oblasti zdravotníctva. S tým, že sme im vytvorili podmienky pre online vyučovanie. Stravu sme im zabezpečili z nášho domovania ziskovej organizácie, ktoré im denne vozíme. V centre voľného času sú im k dispozícii notebooky či webkamery. Po vyučovaní trávia čas rôznymi hravými aktivitami. Majú vyučovanie cez Zoom, začínajú o 9. hodine, z pravidla dve vyučovacie hodiny, staršia žiačka má tri a snažíme sa im pomáhať pri pracovných zošitoch, pri čítaní, prácov so šlabikárom. Aj napriek tomu, že sa deti začali učiť v cudzom prostredí, na zmenu si rýchlo zvykli. A včera som robila, hrajkala sa so svojou kamarátkou a učila. Šlabikár, písmenkový zošit. Písali sme a čítali. Má tu môjho brata. Peťko. Či je to lepšie ako doma? Alebo? Lepšie. Prečo? Ale tu máme viac priestoru. Mesto ponecha otvorenú združenú materskú školu ako aj školský klub až dovtedy, kým sa nezmenia nariadenia rezortu školstva. Samozpráva pritom vyzýva rodičov, že záujem o umiestnenie detí môžu nahlasovať aj naďalej.